Najkrajší darček pre mňa? Byť niekomu na blízku. Byť užitočný, pretože nikdy neviete, kedy vás niekto nahradí. Zrazu sa to stalo. Puklo mi z toho srdce a tak som skončil. Totálne ma to rozobralo. Našťastie ľudia vymysleli recykláciu. Využili moje vzácne kovy, aby som dostal druhú šancu a šetril prírodné zdroje. A pozrite sa na mňa dnes. Celý žiarim. Predstavujeme vám prvú vianočnú hviezdu, vyrobenú zo starých telefónov. Pomôžte nám zlepšiť svet. Darujte váš starý mobil na recykláciu v ktorejkoľvek pobočke Orange. Ďakujeme.